Celkom dobre. Super. Ďalej to dobre. Prepáč. Zdeno, prosím ťa, k tomu dnešnému prvému zápasu, ako to môžeš zhodnotiť z tvojho pohľadu, išlo vám to pomerne veľmi dobre. Bol to veľmi ťažký zápas. Bolo veľmi dobré, že sme dali prvý gól a ujali sa hneď vedenie a potom sme sa vlastne sústredili na to, aby sme hrali veľmi dobre v obrane a nedávali im veľa príležitostí a aj keď si aj tak vytvorili niektoré šance a náš brankár chytal veľmi dobre a druhá tretina bola veľmi ťažká, pretože samozrejme vytvárali o mnoho väčší tlak na nás, ale potom tam vlastne bolo veľa prerušovaní, veľa šarvátiek a bolo to na takej hrane, na ktorú stranu sa vlastne ten zápas prelomí. A sme to nejak ustáli a v trete sme vlastne hrali na to, aby sme stále ešte sa snažili nejaký gól a to sa nám podarilo a potom sme už len kontrolovali celý zápas. Pred konferenčným finálom ste mali pomerne veľmi dlhú pauzu, ako ste ho využili, aký je pre vás Pittsburgh ako super a v čom si sily? Tak mali sme niektoré dni voľno a potom sme mali vlastne aj zo pár dní a dobrých tréningov. V čom sú ich vlastne slabiny a sily? Sila Pittsburghu a ich slabiny? Tak samozrejme majú veľmi dobrú ofenzívu a individuality, ktoré môžu robiť veľké zmeny v zápasoch. Keď sa povie Pittsburgh, tak to ľudí mnohých znamená Crosby a Malkin, ako sa proti ním hrá tebe? Tak veľmi ťažko. Sú to dva najlepší hráči momentálne v lige.